Toto je veľmi obľúbená kapsa UCB, čiže Universal Chest Bag v čiernej farbe od Pentagonu. Má rôzne priehradky, rozmery 27 na 18 na 13 cm, vyrobená z materiálu 600D, polyester, menšia kapsa na prednej strane, mole systém, velcro panel. Po otvorení prednej priehradky nachádzame množstvo rôznych delení, elastických pásov, háčikov a podobných vecí. Po otvorení hlavnej časti ďalšie rôzne priehradky, vkladateľné, respektíve vyberateľné púzdro, ktoré sa dá nalepiť do rôznych častí na pištol, respektíve na krátku strelnú zbraň. V hornej časti nosná rukoveď, zadný popruh odopínateľný pomocou plastovej spony z plastu Duraflex UTX. Popruh má šírku 5 cm, na zadnej strane polstrovanie so sieťkou. Kapsa UCB od Pentagonu.